Dobrý deň, pán primátor. Dnes máme Deň učiteľov. Ako vnímate celý tento deň a aj túto profesiu vy? Ja Deň učiteľov vnímam vždy veľmi citlivo, lebo ja patrím do učiteľskej rodiny, kde moja mama bola celý život učiteľkou. Jej všetci bratranci, teda mala 5 bratrancov a v Trenčíne učili postupne na gymnáziu, tak to je kantorská rodina. Takže ja som zažil život s mamou, ktorá bola učiteľka. Viem, že venovala tomu celú svoju energiu a každý deň ťahala zo školy dve veľké tašky, ktoré boli plné zošitmi a brala si ich domov na opravovanie a potom robila doma práce, starala sa o nás. Katka, bola to skvelá žena. Dobrý deň, pán Horvát, patríte do radu učiteľov. Prezraďte nám, koľko rokov učíte, aké zameranie máte a kde? Tento rok je to už 40. v školských službách. Učím na základnej škole Mojmirova, Zlaté Moravce. Som tu 17. rok, predtým som pôsobil v Naviesi nad Žitavou a v Žitavanoch. Mám tak možnosť trošku porovnať roky, ktoré boli už dávnejšie. Bolo vtedy trošku viac skromnosti a väčšia túžba po vzdelaní u detí. No, Deň učiteľov je moja srdcová záležitosť, keďže som sama učiteľka, 16 rokov som učila a potom som prešla síce na inú pozíciu, ale Deň učiteľov, a stále sa cítim ako učiteľka. Takže vždy s radosťou, vždy sa teším na tento deň a som rada, keď môžeme oceniť našich učiteľov, tak ako sme to urobili aj dnes. Marian Kablec, vychovávateľ Centra voľného času, vedie strelecký, počítačový a fotografický krúžok, je organizátorom okresnej streleckej ligy, spoluorganizáciou projektu Inchobek. Spravuje webové stránky Centra voľného času. Je predsedom rodičovského združenia, predseda rady školy, dokumentuje všetky kultúrno-spoločenské a športové podujatia, je nesmierne zodpovedný a pracovitý. Ja som začínal prakticky vo výrobe s tým, že som si odrobil vo výrobnej sfére nejakých 18-19 rokov. No, nejaký čas som podnikal a v čase, keď sa uvoľnilo miesto v Centre voľného času, pracoval som tam ako externý pracovník a pán riaditeľ mi ponúkol možnosť, vzhľadom na to, že predchádzajúci pracovník odchádzal, zobrať toto miesto. No a od roku 2001 teda pracujem v Centre voľného času. Ako každý zamestnanec, tak u nás sú prakticky zamestnanci, ktorí by mali byť takí, ktorí vedia robiť prakticky všetko. Čiže pracovať s deťmi, venovať sa im počas voľnočasových aktivít a nielen v pracovnom čase, ale aj mimo. To znamená, robíme aj rôzne iné aktivity mimo pracovné, ako sú napríklad mestské alebo letné tábory, a rôzne bránošportové a kultúrno-spoločenské podujatia. Dobrý deň, pani Valtoščánová. Vy ste svoju drahu učiteľstva úspešne dotiahli do konca. Ako si spomínate na časy, keď ste za tou katedrou stáli vy? No, bolo to veľmi krásne, pretože učiteľovanie, to bol môj koníček, práca s deťmi a matematika, to je moja aprobácia, takže sa to spojilo v jednom a vlastne môj koníček bola moja práca vyše 30 rokov. Čo by ste odkázali študentom, ktorí sa chcú do budúcna venovať práve tejto profesii? Pokiaľ si vyberú učiteľstvo ako svoju profesiu, určite musia mať veľmi radi deti. Nemôžu hľadieť na to, koľko za to dostanú zaplatené, ale venovať sa tým deťom celou dušou, celým srdcom, pretože táto práca nie je zamestnanie len také, akože kvôli peniazom, je to niečo, čo človek musí cítiť v srdiečku a venovať sa tým deťom celým srdcom. Dobrý deň, pani Košutová, dnes máme Deň učiteľov, aj vy ste jednou úžasnou učiteľkou. Prezraďte nám, na ktorej škole učíte? Učím v základnej škole Pribinová 1, Zlaté Moravce. Už to bude 25. rok, čo učím. Momentálne je to učiteľstvo primárneho vzdelávania a skončila som vlastne učiteľstvo pre 1-4. Čomu všetkému sa venujete v spojitosti s vašimi žiakmi?
No, najviac mám rada knihy, takže prvé, čo ma najviac zaujíma v škole a myslím, že aj mojich žiakov, je knižnica a knihy, takže tomu sa venujem ako mojej srdcovej záležitosti. A keďže som videla, že moje deti a hlavne dievčatá majú veľmi dobré pohybové schopnosti, tak som si vymyslela krúžok mažoretiek, no už je to asi 12 rokov, čo ho vediem. Čo by ste odkazali všetkým študentom, ktorí v budúcnosti sa chcú tiež vydať na dráhu učiteľov? No, táto práca je veľmi ťažká, musia sa vyzbrojiť veľkou trpezlivosťou, no a samozrejme láskou k deťom. Bez lásky to nejde.